Forever Aloe 3-pack Combo. 3 nápoje z aloe v jednom balení. Vo Forever Aloe Combo 3-pack nájdete všetky 3 aloe nápoje spojené v jednom balení. Vyskúšajte silný pôžitok z pitia s čistým aloe vera gélom v kombinácii s prírodným koncentrátom jablkovej a brusnicovej šťavy alebo na slnku dozretými broskyňami. Šumivé nápoje z aloe v tetrapaku sú bohaté na vitamín C a posilňujú vašu pohodu. Vaše 3 obľúbené nápoje v jednom. Forever Aloe Vera Gel 3-pack Mix prichádza z Forever Aloe Vera Gel, Forever Aloe Berry Nektár a Forever Aloe Peach. 3-krát potešenie z pitia aloe v jednom balení. Nádherná kombinácia vo všetkých príchutiach. Dodávame vám tie najlepšie produkty v tej najvyššej kvalite. Aloe vera môže posilniť váš imunitný systém dokonca lepšie ako pohár čerstvo vylisovanej pomarančovej šťavy ráno. Celkovo máte v každom aloe nápoji k dispozícii viac ako 200 životne dôležitých látok a živín priamo z prírody. Musíte vedieť, s nápojom z aloe Forever získate najčistejšie aloe na svete. Len z Forever Aloe môžete načerpať energiu z 1000 dní slnečného svitu. Je to čistá energia pre vás a vaše telo. Zažite všetku silu aloe vera vo Forever Aloe Vera Gel 3-pack Mix. A to každý deň. Objednajte si túto kombináciu produktov.